Dané video vzniklo na základe našej 4. videokonferencii, kde sme podrobnejšie rozoberali digitálne technológie. V tejto videokonferencii som si pripravil prezentáciu v Google dokumentoch na Google disku. O týchto technológiách poviem neskôr, takže poďme otvoriť prezentáciu, ktorú vlastne okomentujem aj s ukážkami. Po otvorení Google Chrome si otvorím svoje Google dokumenty alebo svoj Google disk. Tento Google disk je vlastne virtuálny USB kľúč, ktorý môžem používať na uchovanie dokumentov. No a ja som si vlastne uložil tú našu prezentáciu do adresára projektu Modernizácia vzdelávania do nášho zdieľaného adresára Slovenský jazyk. Názov našej prezentácie je 4. videokonferencia digitálne technológie v slovenskom jazyku. Po otvorení mi nabehne klasické okno, podobné veľmi PowerPointu, a v podstate Google prezentácia sa vytvára takmer takisto ako prezentácia. Je to jednoduchšia alternatíva PowerPointu, pričom beží na všetkých počítačov a dôležité je, že je zadarmo. Spustíme si prezentáciu. No a môžeme začať. O čom vlastne bude tento príspevok, respektíve o čom bola 4. videokonferencia? Tak obsahom bolo zhrnutie digitálnych technológií v slovenskom jazyku, ktoré malo podať vlastne taký ucelený prehľad o tom, aké všetky technológie má používať lektor, respektíve s akými technológiami sa stretne frekventant počas školenia projektu modernizácie vzdelávacieho procesu. V tejto prvej časti len prejdeme cez jednotlivé technológie. O mnoho podstatnejšia je druhá časť, zamyslenie sa, prečo, kedy, kde a ako vlastne tieto technológie použiť, čo je vlastne didaktická stránka využitia technológií. No a v tretej časti by sme si mali povedať konkrétne príklady, rady a námety. Toto poradie bolo zvolené zámerne, pretože učitelia majú radšej, a nielen učitelia, ale žiaci, začínať od konkrétneho ku všeobecnému, takže najprv si ukážeme, zhrnieme jednotlivé technológie, potom budeme hovoriť všeobecné závery, ale je veľmi dôležité, aby sme tieto závery rešpektovali vo výučbe, inak výučba nebude efektívna a tieto digitálne technológie sa minú svojmu účinku. Poďme konkrétne na prvú časť, čo bude vlastne obsahom tohto videa. Máme 4 kľúčové skupiny. Prvá skupina sa vlastne týka digitálnych technológií, ktoré sú použiteľné priamo v triede a nie je nutný internet. V tej prvej časti máme multimédia a interaktívny výučbový systém. Základné myšlienky a filozofia použitia týchto technológií boli spomenuté v rámci košického školenia, keď svoj príspevok mala docentka Keselová a docent Andričík. A tieto videá máte jednak na portáli, respektíve v tomto našom priečinku Slovenský jazyk. No a tá druhá časť, online databázy, čo sú vlastne elektronické lexikografické príručky, elektronické slovníky, Slovenský národný korpus, tieto online databázy a komunikácia Web 2.0, čo je vlastne web, vďaka ktorému sa dá komunikovať. Ide konkrétne o blog, sociálnu sieť, videokonferenciu a Learning Management System alebo systém pre riadenie a administráciu elektronického vzdelávania. Začneme s multimédiami v slovenskom jazyku. Jedným z cieľov modernizácia vzdelávacieho procesu je aj to, aby vďaka digitálnym technológiám prostredníctvom vlastných zážitkov pôsobiacich na všetky zmysly žiakov zmenili žiaci vnímanie jazyka a literatúry. Napríklad taká poézia je u študentov veľmi nepopulárna, nerozumejú jej, nečítajú, nudia sa pri nej, takže použitím multimédií je šanca túto situáciu zmeniť. Poďme si ukázať konkrétnu ukážku. V našom prípade ide o text básne Charlesa Bukowského. Tento text môžeme mať v elektronickej podobe. Táto elektronická podoba bola skopírovaná z knihy básni, ktoré preložil Daniel Hevier. No a samozrejme v takejto forme sa žiaci stretávajú s poéziou. Môžeme túto poéziu prečítať
Táto báseň je netradičná už svojím obsahom. No poďme sa pozrieť na jej multimediálne spracovanie, ktoré spracoval do audiomontáže môj kolega Juraj Sabol. V tomto prípade učiteľ spustí zvukový súbor, MP3 súbor v programe Windows Media Player, v ktorom sa dá nastaviť aj takáto vizualizácia. Započúvajme sa na chvíľočku a zapozerajme, keďže je to vnímanie všetkými zmyslami do ukážky básne Úlovok. Toto bola ukážka multimediálnej prezentácie básne. Ďalším problémom častokrát je, že študenti nerozumejú prozaickým dielam v slovenskom jazyku a častokrát je vhodné využiť ukážku z ničoho súčasného, ako v tomto prípade je to ukážka z filmu Braček kdesi od bratov Kohenovcov, ktorú takisto spracoval magister Juraj Sabol. Môžete si všimnúť, že toto video je vlastne videoukážkou z daného filmu doplnenou o textové popisky. V tomto prípade ide o paralelu medzi cestou Odysea a hlavným hrdinom filmu Braček kdesi, Everettom McGillom, ktorého hrá známy herec George Clooney. A znova vidíme, že okrem textu môžeme zapojiť aj zrak, sluch, čiže multimediálnosť, čím celkom inak môžeme priblížiť dané dielo, aby mu žiaci lepšie porozumeli, respektíve aby k nemu získali iný postoj. No a ako poslednú ukážku si ukážeme jednoduchú fotografiu, obrázok, ktorý vznikol jednoduchým print screenom, čiže záznamom obrazovky počítača pri sledovaní televízie Markíza. V tomto príspevku napríklad žiaci môžu sledovať, aká je kvalita jazykovej kultúry v našich médiách. No a samozrejme, ak vidíme takéto ukážky, určite nás napadá, ako niečo také vytvoriť. Aby sme si na túto otázku odpovedali a zvládli ju, či už ako frekventant alebo lektor, tak odpoveď pozostáva z dvoch častí. Jednak, že potrebujeme vedieť urobiť záznam danej situácie, či už vo forme textu, fotky, alebo videa, alebo zvuku. No a samozrejme ten záznam nevždy vyhovuje našim požiadavkám, takže častokrát ich toho treba doplniť, upraviť, zmeniť, finalizovať. Takže pozrime sa, aké možnosti má učiteľ slovenského jazyka v prípade záznamu. Sú to klasické spôsoby zachytenia záznamu, ako je skener, fotoaparát, kamera. Špeciálnou kamerou, ktorá je pripevnená na rameno stojan, je vizualizer, ktorý nám dovoľuje tiež snímať obraz rôznych vecí, podobne ako kamera. No ale nemusíme tú kameru držať, ale je uchopená v ramene, ktoré umožňuje pohodlné ovládanie.
Okrem týchto základných prostriedkov sa nám dnes ponúkajú ďalšie technológie, a to je konkrétne smartfón, čo je vlastne inteligentný telefón, ktorý okrem bežných komunikačných funkcií má aj ďalšie funkcie, ako to, že sa vie pripojiť na internet, vie urobiť záznam, vie nám zobraziť fotografiu, video. A veľmi zaujímavou vlastnosťou dnešných smartfónov je, že vlastne súčasne to môže byť skener, fotoaparát, kamera a vizualizer dokopy. To znamená, že ak vlastníme dotykový inteligentný telefón, tak využitím jeho fotoaparátu a softvéru, ktorý je v tomto smartfóne, sa tento smartfón premení na skener. Jednoduchým fotením, ako pri fotoaparáte, a automatickým spracovaním týchto obrázkov, ktoré vykonáva softvér, vlastne veľmi rýchlo urobíme záznam toho, čo vlastne potrebujeme, napríklad textu. Podobne fungujú aj tablety, len sú to trošku väčšie zariadenia. Aj smartphone, aj tablet, keďže majú v sebe kameru, tak sa dajú prepojiť cez projektor počítač a môžu vlastne slúžiť ako vizualizer. Jednou z predchádzajúcich ukážok bola zachytenie obrazovky vysielania televízie Markíze, televíznych novín. Ako takúto situáciu vytvoriť, tak v tomto prípade nám stačí veľmi jednoduchá vec, a to je stlačenie klávesu print screen. Zvyčajne televízie vysielajú svoj vlastný obsah zadarmo cez internet. V prípade televízie Markíza televízne noviny sú voľne pustiteľné zo stránky televízie Markíza. No a pri prehľadaní živých novín alebo záznamu tlačením print screenu môžeme zachytiť takúto obrazovku a tým pádom môžeme mať materiál pre výučbu. Ďalšou z možností je stlačenie Windows klávesu, čo je klávesnica s takýmto okienkom v tvare vlajky a v kombinácii s klávesom S, ale táto kombinácia vám funguje vtedy, ak máte nainštalovaný program OneNote, čo je dnes klasická súčasť Microsoft Officeu, kancelárskeho balíka firmy Microsoft. O tejto klávese a tomto zachytávaní obrazovky je viacej popísané v učebnici 2. modulu, takže tomu sa konkrétne nebudem venovať. Ale veľmi jednoduchým nástrojom, bez nejakých komplikovaných znalostí, je nástroj na vystrihovanie, čo je súčasť operačného systému Windows. Tento nástroj nájdeme v položke všetky programy a v položke príslušenstvo. No a tu štvrtý program je nástroj na vystrihovanie. Ak klikneme na nástroj na vystrihovanie, tak sa stane to, že obrazovka sa ponorí do hmly, z kurzora sa mi staví nožnice a ja si vlastne teraz môžem vybrať nejakú časť obrazovky. Táto sa mi skopírovala jednak do nástroja na vystrihovanie. Túto môžem tabletom popisovať, uložiť, ale samozrejme, ak to zavrieme, je to hneď aj v pamäti počítača a stlačením klávesu Ctrl+V možno tento obrázok vložiť hoci kde v rámci programu Word, PowerPoint, prípadne ďalších. Ja mám tento program pripnutý na lište, takže ho viem kedykoľvek spustiť. Takže ukážem ešte ďalší mód. Ďalším módom je pravouhlý výstrižok. Možno vystrihnúť takú časť veľmi ľahko z obrazovky. Prípadne ďalšia časť je výstrižok do okna. No a v tomto prípade sa nám vlastne zoskenovalo celé okno programu Google Chrome, čo bola naša prezentácia. Touto funkciou viem vybrať okno hoci ktorého programu. To sa hodí vtedy, keď robí nejaký popis programu. No a samozrejme je tam možnosť aj print screenu, ako to bolo možné v prípade klávesu. Ďalšou situáciou, ktorá vzniká, alebo potrebou, ktorá vzniká pri zázname, je vytvorenie záznamu toho, čo sa deje na obrazovke. To znamená nielen statický obrázok, ale celý dej, aj celý komentár toho, čo sa dialo na obrazovke. Napríklad, ak si chcem robiť záznam videokonferencie, záznam z nejakého programu, záznam z nejakej akcie, tak aj na to máme jednoduché prostriedky. Jedným zo základných nástrojov je nástroj zväčšovacie sklo. Možno ho nájsť jednak v ponuke programov, ale ja som si ho opäť pripevnil na moju plochu. No a samozrejme zväčšením
vlastne možno obrazovku zväčšiť a pri nahrávke alebo print screene vlastne dôjde ku kvalitnejšiemu záznamu. Takže aby sme zaznamenali celý deň na obrazovke, k tomu máme viacero programov. Ja spomeniem len tie, ktoré sú veľmi známe a zadarmo. Tak samotná firma Microsoft vám ponúka software Microsoft Expression. Tento software vám dokáže urobiť videozáznam z obrazovky do 10 minút. Je voľne prístupný, dá sa stiahnuť zo stránky firmy Microsoft. Ale o mnoho zaujímavejším je program CamStudio, ktorý dokáže robiť záznam ľubovoľnej dĺžky, takže ozaj je ideálny pre videokonferenciu. V veľmi krátkej ukážke si ilustrujeme, ako tento program vyzerá. Takže ja sa prejdem na stránku Google a v rámci Google zadám požiadavku nájsť výraz CamStudio na stránkach a hneď prvá stránka CamStudio Free Screen Recording Software je náš software. Tento software patrí medzi veľmi kvalitné, voľne prístupné softvery, dokáže okrem kvalitného záznamu malou veľkosťou súborov pridať aj rôzne popisky, zvukový komentár, zvýrazniť kurzor programu, čiže pre účely učiteľa je to ideálny nástroj, keďže je zadarmo, tak je kedykoľvek použiteľný. Takto vyzerá vlastne obrazovka tohto programu a viacej sa vlastne dozviete v inštruktážnom videu, ako s týmto programom narábať. Čiže CamStudio bude našim nástrojom, ako robiť záznamy toho, čo sa, ako hlavný nástroj, čo sa deje na obrazovke. Vráťme sa späť k prezentácii. Ak máme interaktívnu tabuľu, tak k týmto je dodávaný špecializovaný software. Každý výrobca má vlastne svoj vlastný špecializovaný software a tieto softvery tiež dokážu robiť nahrávanie obrazovky počítača, toho, čo nahrávame. Je to samozrejme dôležitá funkcia softveru, pretože ak chceme nahrať to, čo sme na interaktívnej tabuli urobili na hodine, tak môžeme to veľmi jednoducho jedným stlačením tlačidla urobiť. Ako príklad spomeniem software ActiveInspire, ktorý je od firmy Promethean. Prečo ho spomínam? Pretože tento software je voľne použiteľný aj s ľubovoľným iným interaktívnym zariadením, čiže môže to byť iná interaktívna tabuľa, môže to byť tablet, akékoľvek zariadenie, kde kurzor viem ovládať buď dotykom alebo perom. Ako si neskôr ukážeme, ActiveInspire má niektoré skvelé vlastnosti a je vynikajúcim pre vizualizáciu a interaktivitu v rámci výučby. To boli základné technológie, ktoré sa týkali záznamu deja v tvare textu, fotografie alebo videa. No samozrejme, dôležitá je aj úprava. Nie vždy to, čo sme zachytili, zodpovedá našim požiadavkám a v takom prípade máme viacero technológií. V špeciálnom videu si povieme niečo o Google disku, trochu povieme aj viacej v ďalšej časti prednášky, ale môžeme spomenúť, že Google disk má veľmi peknú funkciu. Ak si veci sfotografujete a chcete si to uložiť na Google disk, tak Google disk sa vás opýta, že ak je to fotografia s textom, či nechcete ten text rozlíšiť a previesť na textový dokument. Čiže to je jedna z pekných vlastností, ako previesť text v tvare obrázku do naozajstnej editovateľnej, upraviteľnej podoby textu. V module 2 bol predstavený software IrfanView. Je to software na jednoduchú úpravu obrázkov, jednak čo sa týka veľkosti, vystrihovania, farieb, zmeny parametrov, zmeny formátu. Tento software je voľne prístupný a navyše viac o ňom sme rozprávali v rámci druhého modulu, takže si to môžete preštudovať. Ďalšou možnosťou je využitie sociálnej siete Google+.
kde v rámci tejto siete si ľudia radi vymeniajú fotografie, tak preto vlastne v Google Plus máme nástroj editor fotografií a zavesené fotky možno ľahko upravovať. Veľmi krátku ukážku si ukážeme v ďalšej časti. Ak sme spracovali video v akejkoľvek forme z kamery, z počítača, tak veľmi dobrým nástrojom, kvalitným, je Windows Live Movie Maker. Tento Windows Live Movie Maker je opäť programom, ktorý je zadarmo a samozrejme viete si ho stiahnuť a nainštalovať v rámci systému Windows. Tu je len ukážka tohto programu. Má veľa vlastností, kvalitných funkcií, takže mnohé videá môžete veľmi kvalitne upraviť. Keďže týmto nástrojom sa tento nástroj využívajú aj ďalšie predmety, tak kvalitný návod je v učebnici pre hudobnú výchovu, ktorý som vám sprístupnil v našom priečinku slovenský jazyk, kde sa môžete viacej dozvedieť o ovládaní tohto programu. No a samotné YouTube, ktoré je nielen poskytovateľom alebo úložiskom videí, nám dovoľuje po zavesení svojho videa veľmi ľahko video editovať. Tieto funkcie sú veľmi intuitívne a veľmi to šetrí čas. Poďme sa teraz pozrieť na záznam zvuku. Častokrát nám postačuje len samotný záznam, ako ste to videli v prípade Básne na piatok, úlovok od Charlesa Bukowského. Tak v takom prípade je potrebné mať mikrofón, čo je buď štandardná súčasť počítača, alebo automaticky majú vstavané všetky webkamery, ktorý je prepojený na zvukovú kartu počítača, ktorá je dnes štandardnou súčasťou všetkých počítačov, tabletov, respektíve notebookov. Veľmi peknou alternatívou je opäť inteligentný telefón, smartfón, ktorý, keďže má v sebe mikrofón a k nemu software diktafón, tak si vlastne viete nahrať akýkoľvek záznam ako na klasický diktafón a tento záznam potom veľmi ľahko preniesť do svojho Google priečinka, Google disku, respektíve na počítač. Rovnako nám slúžia aj tablety. V prípade počítača, keď sledujeme nejakú ukážku, chceme nahrať len zvuk z nejakej ukážky, tak je na to dobrý opäť nástroj nahrávanie zvuku, ktorý nájdete v príslušenstve. Ja som si ho opäť dal na plochu a jednoduchým kliknutím a spustením vlastne môžem nahrať daný záznam. No a zastavením sa vlastne tento záznam veľmi ľahko dá uložiť a môže sa vložiť do PowerPointu ako komentár, môže to byť prednes, záznam, komentár k práci a tak ďalej. Veľmi pekne sa vkladajú takéto zvukové komentáre v rámci programu OneNote, ktorý je popísaný v učebnici druhého modulu. Veľmi kvalitným softverom je software Audacity. Len ukážem krátko, ako tento software vyzerá. Tu sú obrazovky programu Audacity bežiaci v rôznych prostrediach. Tento program je aj so slovenskou podporou, pričom jeho ovládanie si opäť môžete prečítať v učebnici druhého modulu a takisto v spomenutej učebnici pre hudobnú výchovu. V súvislosti so zvukom, ak by sme chceli vytvoriť audiomontáž podobnú ako bola Básne na piatok, tak v tomto nám vie zase pomôcť Audacity nielen, že zvuk nahráva, ale vie zvuk aj mixovať. To znamená, že vy viete spojiť niekoľko zvukových stôp dokopy, ako v prípade Juraja to bolo hudobný podklad, nahrávka kvapkajúcej vody a jeho samotný prednes. Čo sa týka úpravy a záznamu zvuku, ešte by som rád spomenul program Real Player, ktorý sa dá nainštalovať zo stránky realplayer.com.
Tento nástroj, tento software nám dokáže sťahovať ukážky veľmi ľahko z webu, ako je to napríklad v prípade stránky Juraja Sabola, ktorý má na stránke báseň na piatok. No a kliknutím pravým tlačidlom na prebiehajúci záznam sa nám objaví položka Download this video to Real Player. Stiahnite si toto video, alebo v tomto prípade zvukový záznam do Real Playera, čiže Real Player vám vie stiahnuť aj zvuk, aj video. Tak s tlačením Download sa vlastne celá tá zvuková ukážka stiahne. Niekedy sa na danú ukážku objaví maličké okienko Download, stiahnuť pomocou Real Playera. No a takto možno stiahovať akékoľvek video z akékoľvek stránky, pretože Real Player rozoznáva tento digitálny multimediálny obsah na daných stránkach. A ďalej Real Player nám dokáže vlastne meniť formáty. Napríklad, ak sme sa nahrali cez nástroj nahrávanie zvuku Windows, tak vie nám z formátu Windows Windows Media Audio VMA vyrobiť MP3, čo je súbor, ktorý má oveľa menšiu veľkosť a ľahšie sa zdieľa. Takže poďme ďalej. V predchádzajúcich častiach sme si ukázali, ako vlastne vytvoriť alebo upraviť si dané multimédium, daný súbor, dané video, text, foto alebo zvuk. Nemenej dôležitou otázkou je aj, ako efektívne tieto multimédia ukladať a hlavne zdieľať, pretože vo vyučovacom procese častokrát potrebujeme žiakom ukázať súbor, zdieľať ten súbor, aby si ho pozreli. Štandardne máme súbory v počítači a častokrát si počítač, notebook nosíme na hodinu a pripojím cez projektor alebo pripojím na interaktívnu tabuľu, vieme takýto digitálny obsah ukázať. No, nevždy sa nám chce nosiť počítač so sebou, nie je to vždy príjemná záležitosť, takže častokrát kopírujeme súbory na USB kľúče, DVDčka, CDčka a tieto vlastne prenášame na školské počítače, ktoré už máme zvyčajne v triede. No ale aj keď žiaci robia na počítačoch, tak obiehať USB kľúčom všetky počítače, to si žiada našu prípravu, opäť stratu času, kým vlastne dané súbory dáme na počítače. Ďalšia taká situácia, ktorá vzniká v prípade práci so súbormi a príprave, je, že urobíte si prácu doma na počítači, potom si ten súbor zoberiete do práce a v práci urobíte zmenenú verziu. Tak opäť, ak si chcete vlastne preniesť ten súbor, tak ho musíte prenášať vlastne opäť na USB a preniesť na počítač. Nevýhodou je, že o chvíľočku sa môže človek stratiť v tom, ktorá verzia je najnovšia. Musí sledovať dátum, čo znova spôsobuje neefektivitu. Keď napríklad potrebujeme za domácu úlohu dať žiakom súbory, často ich posielame e-mailom, čo v prípade väčších multimédia je problém, pretože môže zalotiť stránku. Ďalej máme veľmi zlý prehľad, ktoré veci sme už poslali, ktoré žiaci prijali a tak ďalej. Takže z toho všetkého nám vychádza, že by sme potrebovali nejaké také médium, takú technológiu, ktorá by nám dovolila mať ten istý obsah na všetkých počítačoch. Aby som ja nemusel nahrávať súbory na USB, prenášať ich z jedného počítača na druhý a takisto aby z tohto média, z tejto technológie mali okamžitý a ľahký prístup k súboru žiaci. Jednou z riešení sú tzv. Služby na obláčiku alebo služby na mračne, cloudové služby a takéto služby nám ponúka firma Google, ktorá v rámci svojich služieb nám ponúka spomínaný Google Disk, Google Dokumenty, Gmail a množstvo ďalších nástrojov. Takže keď si chceme pozrieť e-mail, tak nemusíme to pozerať len na svojom internom počítači, ale môžeme z hoci ktorého počítača sa na Gmail prihlásiť a stále máme prístup k tomu istému obsahu.
Podobne Google Disk a ďalšie aplikácie fungujú týmto spôsobom. Poďme si veľmi stručne predstaviť. Základnou službou je na ukladanie multimédií je Google Disk. To pamäťové miesto, ktoré nám vyhradila firma Google na svojich počítačoch. Preto sa hovorí, že je to služba mračná, pretože nevieme, kde ten disk je. No a vlastne na Google Disk vieme ukladať texty, prezentácie, tabuľky, MP3 súbory, videá a všetko, čo ukladáme na klasický USB kľúč. Čiže Google Disk je vlastne kľúč, ku ktorému budeme mať prístup z každého počítača. Môžeme dať zdieľať ten prístup aj žiakom, takže veľmi ľahko si vedia súbory stiahnuť a tým pádom máme vyriešenú spomínanú situáciu, ktorú som pred chvíľou spomínal, že odpadá nám prenášanie, nebezpečenstvo alebo riziko straty kľúča, pokazenia počítača, pretože na tom Google Disku sú dáta viackrát zálohované a navyše sa dá ten Google Disk nastaviť tak, aby sa vám zálohoval aj na všetkých počítačoch, ktorých Google Disk obsluhujete. Tento Google Disk má zadarmo kapacitu do 5 GB, viacej gigabajtov si možno prikúpiť, tak je vhodné šetriť ten priestor a využiť úložisko YouTube, pretože ak máte prístup k Gmailu, máte Google účet, tak máte aj k úložisku alebo svojmu účtu na YouTube, čo je ďalší z produktov firmy Google. YouTube je slávny tým, že je to vlastne úložisko obrovského množstva videí. Je tam jeden limit, môžeme zavesiť video v dĺžke maximálne 15 minút, respektíve do veľkosti zodpovedajúcej tejto minutáži. No ale čo je dôležité, že to množstvo videí môže byť neobmedzené. Veľmi stručne sa vrátim k tomu Google Disku. Momentálne sa nachádzam vo svojom Google Disku, kde mám priečinkovú štruktúru takú istú, ako je na klasickom USB disku. A ak sa ja pretnem do priečinka slovenský jazyk, tak si tieto súbory môžem zobrazovať rôznym spôsobom. Jeden zo spôsobov je tzv. Mriežkové zobrazenie. To nám už dáva aj náhľad toho, čo vlastne máme v jednotlivých súboroch. Napríklad tu máme videoukážku z filmu Bratov Kohenovcov, prípadne ďalšie fotografie, priečinky. Prípadne môžeme daný priečinok otvoriť a v takom prípade máme ten náhľad ešte zaujímavejší. Môžeme rovno prezerať jednotlivé súbory bez toho, aby sme sa museli vrácať v tom priečinku. Takže tu máme zoznam videí, textových ukážok a zvukových ukážok. Takže kliknutím na audiomontáže sa mi dané súbory nezobrazujú, tak v takom prípade je riešenie veľmi jednoduché. Stačí kliknúť na položku súbor, prevziať. No a tým pádom v Google Disku prevezmeme celý ten súbor, ktorý si potom môžeme jednoducho otvoriť na svojom vlastnom počítači a spúšťať už klasickým spôsobom. Ja sa vrátim späť na Google Disk a na zobrazenie cez súbory. Tu sa ešte dá zoradiť tieto súbory podľa úprav, podľa názvu, podľa veľkosti. Keďže máte prístup k Gmailu a automaticky ku Google Disku, tak máte prístup aj k videám k úložisku YouTube, kde si môžete dávať svoje videá. Tu môžete vidieť moje úložisko, ja ukážem konkrétnejšie. Tu mám zoznam svojich odovzdaných videí, aj doteraz som odovzdal 12 videí. Ale mám tu aj zoznam ďalších videí, ktoré som si zozbieral, čiže robil som si akési záložky pre tie videá, ktoré ma zaujímali a rozdelil som si ich do rôznych priečinkov. Napríklad priečinok MVP obsahuje všetky videá, ktoré som vám vlastne zavesil v rámci nášho projektu.
Okrem toho, že tento zoznam videí si viete upravovať, tak samozrejme môžete videa odovzdať, buď tak, že vyberiete súbory v počítači, prípadne odovzdáte viac súborov, prípadne môžete stlačením tohto gombíku priamo nahrať svoj záznam z webovej kamery a urobiť tzv. Video odkaz pre niekoho. Okrem toho, že vy si to video môžete odovzdať, ďalšia možnosť je video upraviť, takže keď stlačíme na video editor a načítajú sa na videa, tak môžete dané video zobrať, položiť a môžete ho editovať, strihať, vložiť do toho efekty, rozdeliť, dávať popisky, dávať tam nejaké zvukové podklady a podobne. Ďalším úložiskom, ktoré je vhodné využívať, je Google+, sociálna sieť Google+. Ak ste účastníkom Google+, tak môžete automaticky vešať na Google Plus do svojho priečinka fotografie, a to neobmedzený počet. Je to nastupujúca služby Picasa, takže ak ste doteraz používali Picasso, tak vlastne Google Plus je jeho následovníkom. Ukážem veľmi krátku ukážku. Takže prejdem do služby Google Plus a v ponuke panel nástrojov je jedna z položiek fotografie. No a tu môžeme pridať fotografie, môžeme dať aj z telefónu, a prípadne tam môžeme mať svoje albumy, takže ja keď kliknem na fotografie, tak výhoda dnešných telefónov je, že môžete si ich nastaviť tak, že automaticky budú posielať obsah na Google+. V tomto priečinku ich nikto nevidí, iba vy, a potom vy ich môžete dať zdieľať. Vyberaním fotografie ich možno buď pridať do albumov, čiže do záložiek pre fotografie a jedným stlačením zdieľať, prípadne zdieľať celé albumy. Takže napríklad môže to byť nafotený text, nejaké zaujímavé obrázky pre výučbu, fotografie zo zaujímavých miest, ktoré sa týkajú slovenského jazyka. Tu si môžete pozrieť napríklad moje albumy, tak jeden album fotografie z príspevkov, ktoré som ja zavesil doteraz, to znamená, že všetky fotografie, všetky obrázky, ktoré som zavesil, tak sa tam dali do albumu. A výhodou Google Plus je, že môžete tu zavesiť vlastne neobmedzené množstvo fotografií, veľmi efektívne a rýchlo ich zdieľať. A čo je ešte veľmi peknou vlastnosťou tohto programu, je, že keď na ňo dvakrát kliknete, tak vlastne môžete fotografiu aj upraviť. Ak kliknem na položku upraviť fotografiu, tak sa mi otvorí editor fotografií v rámci Google+. No a tu možno veľmi ľahúčko fotografie vyrezať, orezať, môžeme fotografiu rotovať, preklopiť, môžeme meniť osvetlenie, tiene, kontrasty, môžeme meniť farby, môžeme obrázok zaostriť, prípadne môžeme meniť veľkosť obrázka. Editovanie fotografií veľmi ľahko ukončíme buď stlačením tlačidla Cancel, zrušiť, alebo tlačidlom Save. V našom prípade som stlačil Cancel. Tu dole máme ešte tlačidlo možnosti, kde môžeme odstrániť fotografiu, prípadne zistiť ďalšie podrobnosti fotografie, môžeme fotografii komentovať a prípadne doplniť ďalšie podrobnosti. Ďalšou možnosťou, ako možno ukladať multimédia, ako je fotografia a text, sú Google Mapy. Túto možnosť ukazujem iba ako doplnkovú možnosť. Ide o to, že mnohé udalosti, ktoré sa napríklad týkajú aj slovenčiny, napríklad životopis nejakého spisovateľa, prípadne rôzne prepojenia medzi udalosťami v diele s mapou, tak to všetko sa dá multimediálne reprezentovať na Google mapách. Jednu z takých Google Map vám vlastne ukážem ja. Ide konkrétne o mapu akcie celoštátneho kola fyzikálnej olympiády 53. ročníka.
Táto mapa obsahuje značky, ktoré si vám viem veľmi jednoducho dať na mapu. No a samozrejme k tomu vytvoriť aj zoznam týchto značiek a kliknutím na značku v danom zozname sa mi ukáže fotografia a komentár, ktorý som vytvoril, prípadne to isté sa mi ukáže, ak kliknem na danú značku. Ak si danú mapu zväčším, tak tu si môžete všimnúť, a v akých budovách čo sa dialo. Hej, tu môžete vidieť napríklad budovu nášho rektorátu. No a takýmto spôsobom vieme vlastne uložiť fotografie a komentáre a prepojiť ich s geografiou a dať ich aj do časového rámca. Poslednou možnosťou je Google stránka, takže príklad takejto web stránky jednoduchej ste mali možnosť vidieť aj vy. Je to stránka školenie MVP, ktorú máte prístupnú, ale existuje aj možnosť urobiť stránku jednoduchými niekoľkými kliknutiami svoju vlastnú učiteľskú stránku pomocou produktu Google stránky. To si môžeme povedať viac, ak by bol o to záujem.